Ahoj, ahoj, som Luky Zajo a vítam vás pri ďalšej časti Objavuj AI. Dnes pre vás mám šťavnatú novinku. Objavil som nový chatbot, ktorý dokáže veci, o akých sa vám ani nesnívalo. Ak ste si mysleli, že AI už nemôže byť výkonnejšia, rýchlejšia alebo múdrejšia, pripravte sa na poriadne prekvapenie. Volá sa Sonus 1 a je to model, ktorý má ambíciu zmeniť pravidlá hry. Takže si pohodlne sadnite, ideme na to. Sonus 1 nie je len jeden model, ale rovno celá rodina troch špecialistov. Mini, Air a Pro. Predstavte si ich ako kuchárov v špičkovej reštaurácii. Mini je ten rýchly pizzamajster, ktorý za 3 minúty vytiahne hotové jedlo z pece. Air je šéf-kuchár, ktorý zvládne všetky objednávky s dokonalou presnosťou. A Pro? To je michelinský génius, ktorý dokáže pripraviť niečo tak zložité, že by ste si to ani nevedeli objednať. Sonus 1 Mini je ideálny pre tých, ktorí potrebujú bleskovú efektivitu a nízke náklady. Rýchlosť je jeho silná stránka, ale zároveň si zachováva presnosť. To z neho robí perfektného pomocníka na jednoduché úlohy alebo situácie, keď čas naozaj hrá rolu. Sonus 1 Air je univerzálnejší a toho predurčuje na rôzne typy úloh. Ak chcete ideálny balans medzi výkonom a efektívnym využitím zdrojov, Air je stredná cesta, ktorá nesklame. Má dostatok energie na to, aby zvládol aj zložitejšie otázky a pritom nezaplní váš pracovný stôl teplom z prehriatého počítača. A teraz Sonus 1 Pro, vrchol celej série. Tento model bol navrhnutý na zvládanie tých najnáročnejších úloh, ako je kódovanie, pokročilé matematické výpočty alebo vedecké analýzy. Ak by sme ho mali prirovnať, je to ako švajčiarsky nôž medzi modelmi AI, zvládne všetko a ešte k tomu štýlovo. Navyše, verzia z Reasoning pridáva ďalšiu vrstvu geniality. Vďaka reťazovému uvažovaniu dokáže rozložiť problémy na jednotlivé kroky a vyriešiť ich s presnosťou chirurga. A teraz k výsledkom porovnaní. Sonus 1 Pro z Reasoning prekonáva mnohé konkurenčné modely vo viacerých oblastiach. V matematike na teste Math 500 dosiahol neuveriteľných 91,8%, čím ukázal, že je v tomto smere skutočný šampión. Pri riešení logických úloh, ako sú tie na platforme Drop, získal skóre 88,9%, čo dokazuje, že je výborný v riešení zložitých otázok. Keď sa pozrieme na jeho schopnosti v programovaní, v teste Human Eval dosiahol 90%, čo z neho robí excelentného kódera. A vo všeobecných vedomostiach na teste EMMLU si pripísal skóre 90,15%, čím sa zaradil medzi absolútnu špičku na trhu. Pre porovnanie, niektoré populárne modely iných značiek sa v podobných testoch pohybujú medzi 80 až 85%. Takže Sonus 1 Pro je nielen konkurencieschopný, ale často ich aj predbieha. Na živých kódovacích úlohách dosiahol skóre 51,9% v teste Live Code Bench, čo je veľmi slušné vo svete, kde sú reálne podmienky vždy najťažšie. A kde si Sonus 1 môžete vyskúšať? Jednoducho na stránke chat.sonus.ai. Pripravte si svoje otázky, výzvy alebo projekty a presvedčte sa, čo všetko tento AI supermodel dokáže. Tak čo, ste pripravení skúsiť niečo nové? Sonus 1 dokazuje, že AI sa stále vyvíja a posúva hranice možného. Ak sa vám epizóda páčila, dajte odber a pridajte svoje otázky do komentárov. Na budúce sa pozrieme na ďalšie AI inovácie, ktoré menia svet okolo nás. Predstavte si, že chatboty AI sú ako huby po daždi, rastú všade a neuveriteľne rýchlo. V budúcnosti to bude ako s mobilnými značkami. Na trhu budeme mať nepreberné množstvo rôznych chatbotov. Niektoré budú univerzálne, ako dnešné smartfóny, no veľa z nich sa začne špecializovať. Budú chatboty pre zdravotníctvo, marketing, vzdelávanie, ba dokonca aj pre výber ideálnej dovolenkovej destinácie. Predstavte si, že by vám chatbot poradil nielen čo si zbaliť na pláž, ale aj ktorý koktail sa hodí k vašej obľúbenej knihe. Skrátka, každý bude mať svojho špecialistu na všetko. Nezabudnite na odber a sledujte ma aj na Instagrame Luky Zajo Objavuj, aby vám neunikla ďalšia časť Objavuj. AI, som Luky Zajo a toto bola ďalšia časť série Objavuj.
AI. Počujeme sa na budúce, tak ahoj.